Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 4 životy, 3 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Ako sa volá hlavné mesto Bulharska? Sofia. Politeizmus znamená viera vo viacero bohov. Akej atletickej disciplíne vynikal Emil Zátopek, vytrvalostný beh? Koľko rokov v jednom tisícročí? Dúfajme, že 1000 a nie 999. Ktorý z oceánskych prúdov má vplyv na európske podnebie? Golfsky.